Koho by si chcel pravidelne mať musel? Andrej Kadák. Jozefa Čapkoviča. Bývalé krídlo Slovana, bratislavský rodák. Ktorý, hre Slovane sa ti najviac páčil fotbalovo? Fotbalovo? Bolo to ľavé krídlo Slovane, neviem, myslím, že Jan Čapkovič, ale aj dosť golov dával. 4-2. Aj keď som na ňo zareval, že dozadu, okamžite bol vzadu. Čiže sa mi ľúbil.